Ahojte, a pri dnešnom videu ideme na Alicante. Akurát sme na letisku. A už sme pri lietadle a už ideme letieť do Alicante. Už sme v lietadle a ideme. Akurát sedím pri krídle. Pozrite sa. A už sme vystúpili z lietadla a už sme teraz v Alicante. Teraz sa ideme odviesť taxíkom a ideme na hotel. Už sme boli sa pozrieť v hoteli a teraz sme chvíľku od hotela tuto na pláži. Pozrite sa, ešte je trochu more studené, ale to nevadí. My si to užívame naplno. A už sme pri izbe a pozrite sa, a ideme dovnútra. Pozrite sa, brutálna izba, gigantická posteľ. Ideme teraz na obchodíky a ďalšie takéto krabiky. Tak poďme na to. A sme v centrum v Alicante. Pozrite sa na tú nádheru. Pizza musí byť. Nič vám nedám. Choďte preč. Pozrite sa, aké je tu pekné molo. Pozrite sa. Tuto vodička žbonka, tuto môžete sa prechádzať na henta. Pozrite sa. Dajte like a odber. Za chvíľu sa blížime k 200 odoberateľov, tak klikajte na odber. Sme na sklenenom moste. Pozrite sa, je to aj výťah uprostred proste diaľnice. Pozrite sa. Sú tu kvety, je to strašne pekné. Moja najobľúbenejšia činnosť práve prichádza. Ideme na obchodík. Pozrite sa. Je tu hromada. Brutál to je. Alicante je známe aj touto dlhou uličkou. Keď sa rozjížďa vlak, je to strašne pekné. Len asi ešte toto nesvieti, lebo ešte nie je úplne taká tma. Ale inak je to stále také pekné. Pozrite sa. Je to stále pekné. A hneď pri hoteli máme tiež takýto ďalší pekný chodník, kde je strašne veľa zelení. Na jednej strane aj na druhej. Aj palmy sú hore, pozrite sa. Všade palmy. A ideme na raňajky. No a pozrite sa, aké sú tu raňajky. Sírečky, mlieko, džusy. To je taký veľký čapováč. Ďalšie mini vodičky. To sú nejaké posypky, cerálie. To je nejaké mliečka, tuto zelenina a pozrite. Tuto syr. Potom ďalšie párky, churros. Pozrite sa, koľko toho tu je. Aj pečivo brutálne. Vyrážame na hrad Santa Barbara. Už ideme. Po ceste na hrade sa nastaví do Rivie uličky. Pozrite sa, čo je pri domov. Videli ste takýto veľký strom niekedy v Partizánskom alebo na Slovensku? Pozri sa, v aký sme uličku. Tu sú všade rastliny a je to tu strašne pekné. Když sa máme výhľad na celé Alicante. Wow, je to fakt pekné. Už sa blížime k hradu. Už je kúsoček. A už sme tu na hrade Santa Barbara. Je to strašne pekné. A toto je výhľad z hradu Santa Barbara. Pozrite sa. Na všetko je tu výhľad. Na more, na hotely, na všetko. Wafla musí byť. Pozrite sa, toto je španielské národné jedlo paella. A hneď vedľa mňa je takýto veľký kraken. Pozrite sa, pri akom parku sme Del Palmeral. A pozrite sa, aká je tu krása. Vodopád. Wow. Pozrite sa, aký je tu nádherný park. Takýto na Slovensku není. Wow, to je fakt krása.
takýto veľký vodopád? No ja nie. Chápete to? Je 8 hodín a tu je, pozrite sa, koľko veľa ľudí a Partizánsku ešte prší a tu je 8 a je tu brutálne svetlo a Partizánsku len prší. Chodí. A už sme na letisku a ideme aj na Slovensko. Tak poďme a keby ste chceli viacej takýchto videí, tak klikajte na odber. Čau.